Sherlock Holmes mal rád návštevy pána inšpektora Listrejda zo Scotland Yardu, lebo tak bol v kontakte so všetkým, čo sa robilo na veliteľstve polície. Ako protihodnotu za Listrejdové novinky mu občas pomohol pripomienkou či návrhom. Toho jesenného večera rozprával Listrejd o nových prípadoch. Potom zmlkol a zamyslene poťahoval z cigary. Holmes naňho ostro pozrel. Máte niečo pozoruhodného? Opýtal sa. O, nie, pán Holmes, nič zvláštneho. Tak mi o tom porozprávajte. Listrejca zasmial. No, pán Holmes, naozaj mám na mysli istú záležitosť ale je taká hlúpa, že vás tým nechcem unúvať. Na druhej strane je však neobyčajne čudná a viem, že vy máte rád všetko neobyčajné. Ibaže podľa mňa je to skôr prípad pre doktora Watsona než pre nás. Choroba? opýtal som sa. Šialenstvo. A čudné šialenstvo. Ani by ste si nemysleli, že v dnešných časoch žije človek, ktorý tak nenávidí Napoleona I., že rozbije každú jeho podobizen, čo uvidí. Hmm, to nie je nič pre mňa, povedal Holmes. Celkom tak. Lenže, ak taký človek spácha vlámanie, aby zničil vec, ktorá mu nepatrí, je to už práca pre políciu. Holmes sa vzpriamil v kresle. To je zaujímavejšie. Nože nám povedzte podrobnosti. Lystra hit vytiehol zápisník. Prvý prípad nám hlásili pred štyrmi dňami, povedal. Bolo to v obchode Morsa Hudsona, ktorý predáva obrazy a suchy na Kennington Road. Pomocník na chvíľku odišiel z predajne, v tom počul úder a keď pribehol videl, že sadrová socha Napoleona, ktorá stála s inými umeleckými dielami na pulte, leží roztrepaná na kusy. Vyletel na ulicu, ale hoci viacerí idúci vyhlásili, že si všimli chlapa bežiaceho z obchodu, pomocník už nikoho nevidel. Zdalo sa, že to je nezmyselný chuligánsky výčin, a tak to aj hlásili policajtovi na obchôdzke. Sadrový odliatok nemal väčšiu hodnotu ako pár šilingov, už sa nad celou záležitosťou mávlo rukou. Ale Druhý prípad bol vážnejší a aj zvláštnejší. Odohral sa tejto noci. Iba niekoľko sto krokov od obchodu Morsa Hudsona žije veľmi známy praktický lekár doktor Bernicott. Byt má na Kennington Road, ale ordináciu na Brixton Road, dve míle odtiaľ tento doktor Bernicot je nadšeným obdivovateľom Napoleona a dom má plný kníh, obrazov a pamiatok na francúzského cisára. Pred krátkým časom si od Morsa Hudsona kúpil dva sadrové odliadky slávnej Napoleonovej hlavy od francúzského sochára Devina. Jednu z nich si postavil v hale doma a druhú nad kozub v ordinácii. A dnes ráno Doktor Bernicot zúžasom zistil, že sa k nemu v noci vlámali, ale nič neukradli, iba sadrovú hlavu schodby. Niekto ju vniesol von a zúrivo ju roztrieskal o záhradný múr, pod ktorým našli jej rozbité kúsky. Holmes si pošúchal ruky. Toto je rozhodne čosi nového, povedal. Myslel som si, že sa vám to bude páčiť, ale ešte som neskončil. Doktor Bernikot prišiel o 12:00 do ordinácie a viete si predstaviť ako ho prekvapilo, keď videl, že v noci niekto otvoril oblok a po celej izbe sú rozmetané kusy jeho druhej busty. Niekto ju rozbil na prach tam, kde stála. Tak, pán Holmes, eh, fakty už viete. Hm, sú neobyčajné, ba groteskné povedal Holmes. E, môžem sa opýtať, či obidve doktorové bysty boli presnou kópiou tej, ktorú zničili v obchode Morsa Hudsona? <laughs> boli odliate z tej istej formy. Tento fakt rozhodne odporuje teórii, že človek, ktorý ich rozbíja, koná pod vplyvom nenávisti k Napoleonovi. Ak uvážime, koľko súh veľkého cisára existuje v Londýne, nie je pravdepodobné, že by obrazo začal s tromi odliatkami tej istej bysty. Lenže Mars Hudson je jediným obchodníkom s odliatkami v tej časti Londýna. namietol je to Lestrade a po niekoľko rokov mal v obchode len tieto tri podobizne Napoleona. A tak, hoci sú v Londýne stovky jeho svoch, je veľmi pravdepodobné, že v tamojšom okrese boli iba tie tri. Preto by miestny fanatik si začal s nimi. Čo si myslíte, pán Holmes? Holmes pokrútil hlavou. Zatiaľ si nemyslím nič. Len by som poznamenal, že vo výstrednostiach toho pána je istá metóda. Napríklad u doktora Bernikota, kde by hľúk mohol zobudiť rodinu, vyniesol by tu z haly pred dom a až potom ju rozbil. Kým v ordinácii, kde nebolo nebezpečenstvo poplachu, ju rozbil na mieste. Na prvý pohľad je možno celá vec smiešne malicherná, no nemôžem si dovoliť smiať sa, keď si uvedomím, ako sa mnohé z mojich najklasickejších prípadov začínali. Milý inšpektor... Budem vám povďačný, ak mi oznámite každý ďalší obrad v tomto neobyčajnom slede udalostí. Obrad, o ktorý môj priateľ žiadal, prišiel rýchlo a tragicky. Na druhý deň ráno, som sa ešte len obliekal vo svojej spáni, keď mi niekto zaklopal na dvere a vošiel Holmes s telegramom v ruke. Prečítal ho nahlas. I hneď príďte. Pitt Street, 131, Lee O čo ide? Opýtal som sa. Hádam, že o pokračovanie tej histórie so suchami. Na stole je káva, a pri bráne máme drožku. O pol hodiny sme prišli na Pitt Street, do tichej malej zátočiny hneď za jedným z najbystrejších prúdov londýnskeho života. Dom číslo 131 stál v rade mnohých podobných. Všetko to boli úctyhodné a naskrze neromantické obydlia. Ako sme sa blížili, videli sme, že pred domom sa tlačí zvedavý zástup. Holmes hvizdol. Toto bude aspoň pokus o vraždu. Pri ničom menšom sa londýnsky poslíček nepristaví. Čo to, Watson? Hm? Horné schody umyli a tie ostatné sú suché. Mm, nuž, v prednom obloku je a čo skoro sa všetko dozvieme. Policajt nás prijal s veľmi vážnou tvárou a uviedol nás do obývačky, kde chodil semi tam rozčúlený starší človek v župane. Predstavili nám ho ako majiteľa domu, pána Horacea Harkera z ústredného tlačového syndikátu. Ide opäť o Napoleonovú bystu, povedal Lestrade. Včera večer sa zdalo, že vás to zaujíma, pán Holmes, tak som si myslel, že by ste azda boli rád pri tom, keďže záležitosť nadobudla o mnoho vážnejší obrad. Došlo k vražde. Pán Harker, povedali by ste týmto pánom presne, čo sa stalo? Pán v župane obrátil k nám veľmi melancholickú tvár. Celý život zbieram príbehy o iných ľuďoch. A keby som bol sem prišiel ako žurnalista, bol by som spravil interviu sám so sebou a v každom večerníku by som mal dva stĺpce. Takto rozprávam tú históriu znova a znova, namiesto toho, aby som ju napísal. Ale poznám vaše meno, pán Holmes, a tak zase začnem od začiatku. Holmes si sadol a počúval. E, všetko sa zrejme krúti okolo tej Napoleonovej bysty, ktorú som si asi pred 4 mesiacmi kúpil práve do tejto izby. Dostal som ju lacno v obchode Harding Brothers. E, svoju žurnalistickú prácu robím zväčša v noci a tak to bolo aj dnes. Sedel som vzadu na poschodí, keď sa mi asi o tretej hodine zazdalo, že dole počujem akési zvuky, ale usúdil som, že prišli zvonku. Potom, asi o 5 minút, sa ozval strašný rev, taký strašný zvuk. Pán Holmes, do smrti mi bude znieť v ušach. Chvíľu som sedel ako skamenený od strachu, potom som schytil kútáč a išiel nadol. Keď som vošiel do tejto izby, oblok som našiel do koránu a hneď som si všimol, že sponad kozuba zmizla bysta. Nejde mi do hlavy, prečo by vlamač také, čo si kradol, veď to bol iba sadrový odliatok a nemal nejakú cenu. Sám vidíte, že ak niekto prejde tým otvoreným oblokom, stačí mu spraviť dlhší krok a doskočí na schodíky pred bránou. Zrejme ho spravil aj ten vlamač. Tak som prešiel cez dom a otvoril bránu. Vykročil som to tmy a témer som spadol cez mŕtvého, ktorý tam ležal. Zabehol som po lampáš a našiel som tam toho úbožiaka. Na krku mal veľkú ranu a všetko okolo plávalo v krvi. Ležal hore znak, kolená vytiahnuté a ústa do korán. Bude sa mi o ňom snívať. Stačil som len zapískať na policajnú píšťalku a potom som asi zamdlel, lebo už neviem o ničom, iba to, že na mnou v hale stojí policajt. A kto to bol ten zavraždený? Opýtal sa Holmes. Zatiaľ nevieme, povedal Straight. Mŕtvolu uvidíte v márnici, ale doteraz sme o nej ešte nič nezistili. Je to vysoký chlap, ohorený, veľmi silný, nemal vyše 30 rokov. Oblečený je chudobne a jednako sa nezdá, že by to bol robotník. Vedľa neho v kaluži krvi ležal zatvárací nôž s rúčkou z rohoviny. Či to bola zbraň, ktorú spáchali zločin a či patrila mŕtvemu, neviem. Naša šatách nemal meno a vo vreckách nič. Iba jablko, kúsok motúza, lacný plán Londýna a, a fotografiu. E, tu je. Bola to obyčajná momentka a zobrazovala čulého opici podobného človeka s ostro rezanou tvárou, ktorému dolná časť tváre čudne vyčnievala. A čo sa stalo s bystou? Opýtal sa Holmes, keď si starostlivo prezrel obrázok. Našli ju v prednej záhrade prázdneho domu o ulicu ďalej. Idem sa teraz na ňu pozrieť. Pôjdete aj vy? Pravda, že len sa ešte musím poobzerať tu. Preskúmal koberec a oblok. Ten chlap mal alebo veľmi dlhé nohy, alebo to bol veľmi pohyblivý človek, povedal. Pri tej vzdialenosti to nebola maličkosť dočiahnuť na Rímsu pod oblokom a otvoriť oblok. Miesto, kde našli úlomky bysty, bolo odtiaľ len na pár sto krokov. A čo skoro sme tam boli a uvideli bystu veľkého cisára, ktorý zrejme vzbudzoval v mysli neznámeho ničivú nenávisť, ležala na tráve rozmetaná na drobné kúsky. Holmes niekoľko z nich zdvihol a pozorne si ich prezeral. Podľa jeho napetej tváre a cieľa vedomého počínania som už vedel, že je na stope. No, opýtal sa Lestrade. Holmes pokrčil plecami. Máme už niekoľko faktov a môžeme sa o ne oprieť pri ďalšom postupe. Pre tohto zvláštneho zločinca bolo vlastníctvo lacnej bysty cennejšie ako ľudský život. To je prvý bod. Ďalej tu máme pozoruhodný fakt, že ju nerozbil v dome alebo hneď pred domom, ak mu naozaj išlo iba o to, aby ju mohol rozbiť. Bol otrasený a zmetený, lebo stretol toho druhého. Ani dobre nevedel, čo robí. No, to je dosť pravdepodobné, ale rád by som vás veľmi dôrazne upozornil na polohu domu, pred ktorým rozbil bystu. Listrejc sa povzeral okolo seba. Bol to prázdny dom a preto vedel, že ho v záhrade nik nevyruší. Áno, ale tu stojí ešte jeden prázdny dom, popri ktorom určite prešiel, kým sa dostal sem. Prečo ju nerozbil tam, keď je jasné, že s každým krokom rástlo nebezpečenstvo, že ho niekto stretne? Zdávam sa, povedal Listrade. Holmes ukázal na pouličnú lampu nad hlavou. Tu dobre videl, čo robí. A tam nevidel. To bol ten dôvod. Na môj dušu to je pravda, povedal detektív. Teraz mi zišlo na um, že by ste doktora Berníkota rozbil tiež pri lampe. No, pán Holmes čo pre nás vyplýva z tohto faktu? Že si ho musíme zapamätať. Aké kroky podniknete teraz? Pokúsime sa identifikovať mŕtvého. Keby sme zistili, kto je to a s kým sa stýkal, boli by sme na najlepšej ceste poznať, čo včera v noci robil na Pitt Street. Nemyslíte? Nož, ja by som v tomto prípade takto nepostupoval. Čo by ste spravili? Nesmiete sa mnou nechať ovplyvňovať. Navrhujem, aby sme šli každý svojou cestou a potom si môžeme poznatky porovnať a doplniť. Výborne, povedal Listrejt. Ak sa vrátite na Pitt Street, možno budete s pánom Horace'om Harkerom. Povedzte mu, že som si už utvoril definitívny názor. Je isté, že tejto noci bol u ňoho šialenec s protinapoleonskou mániou. Zíde sa mu to do článku. Listrejt vytreštil oči. To hádam, nemyslíte vážne. Holm sa usmiel. Ale som presvedčený, že to bude zaujímať pána Horejsa Harkera a jeho čitateľov. No, Watson, myslím, že nás čaká dlhá a komplikovaná robota. E, bol by som rád, Lestrade, keby ste nás navštívili dnes večer o 600 na Baker Street. E, dovtedy by som si nechal túto fotografiu, čo našli vo vrecku mŕtveho. Možno vás požiadam o spoločnosť a pomoc na malej výprave, ktorú dnes večer podnikneme, ak sa potvrdí správnosť mojich úsudkov. Do tých čias s Bohom. A mnoho šťastia. So Sherlockom Holmesom sme sa zastavili v obchode Harding Brothers, kde si novinár kúpil bystu. Mladý pomocník nás informoval, že pán majiteľ príde až popoludní. Musíme sa sem vrátiť, povedal Holmes, keď sme z obchodu vyšli. Ako už iste tušíte, usilujem sa stopovať tieto bysty až ku vzniku, aby som zistil, či by niečo zvláštneho nemohlo vysvetliť ich pozoruhodný osud. Poberme sa k pánovi Morsovi Hudsonovi na Kennington Road. Možno nám nejako objasní ten problém. Drožka nás doviezla k obchodníkovi s obrazmi. Bol to malý, zavalitý človek s červenou tvárou a znamrzenými spôsobmi. – Áno, prosím, tu na mojom pulte, prosím, povedal. – Ozaj neviem, na čo platím dane, keď každý lotor môže dnu a človeku rozbíjať majetok. – Áno, prosím, ja som predal doktorovi Bernikotovi dve sochy – od koho som kúpil sochy? Predsa od firmy Jordan Company na Church Street. Koľko som ich mal? Tri. Dve kúpil doktor Bernikot a jednu mi za bieleho dňa rozbili na vlastnom pulte. Či poznám človeka na tej fotografii? Nie, nepoznám. Ale áno, vlastne poznám. Veď... To je Beppo. De... Bol to taký italianský nádenník. Ani priezvisko mu nepoznám. Pomáhal mi v obchode. Vedel trochu modelovať, pozlacovať a robiť, čo prišlo. Nie, neviem, odkiaľ prišiel ani kam sa podiel. Odišiel dva dny predtým, než rozbili tú bystu. Nuž, to je všetko, čo sme asi mohli očakávať, povedal Holmes, keď sme vyšli z obchodu. Zistili sme toho Beppa ako spoločného menovateľa v oboch prípadoch. No, Watson, poďme ku Children Company, lebo tam by ste vyrobili. Veľmi by som sa čudoval, keby nám to nepomohlo. V rýchlom slede sme prešli cez okraj módneho Londýna, hotelového Londýna, divadelného Londýna, literárneho Londýna, obchodného Londýna a nakoniec námorného Londýna, až sme prišli do stotisícového mesta na brehu rieky, kde sa biedne činžiaky hemžia vyvrhelmi z celej Európy. Tam sme našli sochárskú dielňu, ktorú sme hľadali. Vonku bol dvor plný rozrobených pomníkov. Vnútri veľká miestnosť, v ktorej zo 50 robotníkov modelovalo a odlievalo. Riaditeľ, mohutný plavovlasý Nemec, nás prijal zdvorilo a Holmesovi ochotne odpovedal na všetky otázky. Keď sa pozrel do knihy, vysvetlo, že z mramorovej kópie Devenovej Napoleonovej hlavy vyrobili stovky odliadkov, ale tie tri, ktoré poslali asi pred rokom Morsonovi Hudsonovi, boli polovicou série a druhú trojicu odoslali firme Harding Brothers v Kensingtone. Nie do dôvodu, prečo by sa tých šesť odliadkov malo líšiť od ostatných. Nevie uviezť nejakú možnú príčinu, prečo by ich chcel niekto zničiť. Ba, nad takou myšlinkou sa rozosmial. Vo veľkom stoja šesť šilingov. Odliadky sa robia vo dvoch formách z každej strany. Potom sa tieto profily spoja a tak vznikne kompletná bysta. Obyčajne to robia Taliani v miestnosti, v ktorej sme. Keď bysty dokončia, postavia ich na chodby na stôl, aby vyschli a potom ich dávajú do skladu. Nič viac nám nemôže povedať. Ale keď Holmes ukázal fotografiu, malo to na riaditeľa pozoruhodný účinok. Tvár mu očervenela hnevom a, a obrvy sa mu spojili nad modrými germánskymi očami. Oh, ten lotor! zvolal. Áno, poznám ho veľmi dobre. Toto bol vždy poriadny podnik a jediný raz, čo nám sem prišla polícia, bolo to preňho. Je tomu vyše roka. Preklal nožom na ulici iného Taliana. Potom prišiel do podniku. Polícia mu bola za a tu ho chytili. Tak mi treba, keď som zamestnal chlapa s takou tvárou. Ale robotník to bol dobrý. Jeden z najlepších. Koľko dostal? Napadnutý ostal nažive a tak dostali barok. Isté už vonku, ale neodvážil sa tu ukázať. Má tu bratanca ten by vám asi vedel povedať viac. Nie, nie, zvolal Holmes. Bratancovi ani slovo. Ide o veľmi závažnú vec a čím hlbšie do nej prenikám, tým sa mi zdá vážnejšia. Keď ste zisťovali v účtovnej knihe, komu ste predali tie odliadky, Všimol som si, že je tam dátum 3. júna minulého roku. Neviete, kedy bepa zatkli? Zhruba by som vám to vedel povedať podľa výplatnej listiny, odpovedal riaditeľ. Áno, pokračoval po dlhšom listovaní. Poslednú výplatu dostal 20. mája. Ďakujem, povedal Holmes. Myslím, že vás nebudem oberať o čas a trpezlivosť. Popoludne sa už chýlilo ku koncu, kým sme sa mohli v reštaurácii narýchlo naobedovať. Pri vchode vyseli noviny s titulom Šialenec vraždí. A obsah novín naznačoval, že pán Horace Harker predsa len dostal svoj článok do tlače. Náramne kvetnatý opis celej udalosti zaberal dva stĺpce. Holmes sa začítal, a začal sa chichotať. Toto je výborné, Watson, povedal. Počúvajte. E, uspokojuje nás vedomie, že názory na prípad sa nebudú rozchádzať, pretože pán Lestrade, jeden z najskúsenejších príslušníkov policajných síl a pán Sherlock Holmes, známy poradný expert, nezávisle dospeli k záveru, že príčinou groteskného sledu udalostí, ktorý sa tak tragicky skončil, je skôr choromyselnosť než premyslený zločin. Iba duševná úchylka môže poskytnúť uspokojujúce vysvetlenie všetkých faktov tlač, Watson, je nesmierne cenná inštitúcia. Len ju treba vedieť využívať. No, a teraz, keď sme sa už najedli, vrátime sa a overíme si, čo nám povie riaditeľ firmy Harding Brothers. Ukázalo sa, že zakladateľ veľkého umeleckého domu je bystrý, upravený človečik, veľmi obratný a čulý, s jasnou hlavou a pohotovou rečou. Áno, prosím, už som o tom čítal vo večerníkoch. Pán Horace Harker je náš zákazník. Bystu sme mu predali pred niekoľkými mesiacmi. Objednali sme si tri také bysty od firmy Jardin Company. Už sme všetky predali. Komu? Stačí sa pozrieť do kníh. Áno, tu sú záznamy. Prvú bystu, ako vidíte, kúpil pán Harker. Druhú, Joshua Brown, vila Leibornom v Čisviku. A tretiu pán Sanderford, Lovergrove Road v Readingu. Nie, nikdy som nevidel tvár, ktorú mi ukazujete na fotografii. Človek by na ňu ťažko zabudol, pravda, pán Holmes, lebo málo kedy som videl mrskejšieho človeka. Či máme talianov medzi zamestnancami? Áno, prosím, máme niekoľko talianských robotníkov. Áno, asi by mohli nazrieť aj do kníh. Nož, je to všetko veľmi čudné a dúfam, že mi dáte vedieť, ak čo vypátrate. Holmes si pri výpovedi pána Hardinga párkrát čo si poznačil a ja som videl, že je s vývojom vecí spokojný, ale nepovedal nič. Iba toľko, že ak sa nepoponáhľame, prídeme neskoro na schôdzku s Listrejdom. Pravda, že keď sme prišli na Baker Street, detektív už bol tam a našli sme ho chodiť hore dolu s horúčkovitou netrpezlivosťou. Tváril sa mimoriadne dôležito. Ako vám žičilo šťastie pán Holmes? Opýtal sa. Mali sme veľmi rušný deň, vysvetlil môj priateľ. Navštívili sme oboch obchodníkov aj výrobcu. Každú z tých šiestich byst e, viem už vystupovať až k vzniku. Bysti, zvolal Lestrade. Už vy máte vlastné metódy pán Holmes a mne sa nepatrí zaznávať ich, ale myslím si, že som vykonal lepšiu prácu ako vy. Identifikoval som mŕtvého. Nehovorte. A našiel som pohnútku zločinu. Skvelé. Máme inšpektora, špecialistu na taliansku štvrť, a ten ho poznal na prvý pohľad. Obeď sa volá Pietro Venucci. Pochádza z Neapolu a je to jeden z najväčších londýnskych hrdlorezov. Dokonca je v spojení s talianskou mafiou, tak vidíte. Všetko sa začína vyjasňovať. Ten druhý je pravdepodobne tiež člen mafie. Volia ako porušil stanoví, tak poslali za ním Pietra. Na fotografii z Vrecka je pravdepodobne ten človek. A dali mu ju, aby omylom nepreklal niekoho druhého. Sleduje ho, vidí, že chlap vošiel do domu, počká na ňo vonku a v bitke sám utrží smrteľnú ranu. Čo na to poviete, pán Holmes? Holmes ťapol súhlasne rukami. Výborne, Lístred, výborne, zvolal. E, len som celkom nepochopil, ako vysvetľujete tie rozbité bysty. Bysty, vy tie bysty, ako si nemôžete pustiť z hlavy napokon, to je nič. Drobná krádež najviac 6 mesiacov. My vlastne vyšetrujeme vraždu a ja vám hovorím, že už sa nám zbiehajú všetky nitky. Uh -huh. A nasledujúci krok? Veľmi jednoduchý. Pôjdem s inšpektorom do talianskej štvrte, nájdem chlapa, ktorého fotografiu máme a zatknem ho pre podozrenie z vraždy. Pôjdete s nami? Hmm, asi nie. Myslím, že sa k cieľu dostaneme jednoduchšími prostriedkami. Nemôžem to povedať naisto, lebo všetko závisí od činiteľa, ktorý je celkom mimo našej kontroly, ale dúfam, že ak dnes večer pôjdete s nami, možno vám ho pomôžem chytiť. V talianskej štvrti? Nie. Myslím, že v Čisviku ho nájdeme skôr. Listrate. Ak pôjdete dnes večer so mnou do Čisviku, sľúbim vám, že zajtra pôjdem s vami do talianskej štvrte. A z odkladu nejaká škoda nevznikne. A teraz, myslím, by sa nám všetkým zišlo trocha si pospať, lebo zamýšľam odísť po jedenástej a sotva sa vrátime skôr ako ráno. Na večer sa s nami vystrejť a potom vám môžeme poslúžiť pohovkou. Medzi tým by som bol rád vo cn, keby ste zacengali na rýchleho posla, lebo musím odoslať súrny líst. Holmes sa celý večer prehrabával v archívoch starých denníkov, ktorými bola zaprataná jedna z našich komôr. Keď sa nakoniec vrátil, v očiach mu bolo vidno triumf. Ale ani jednému z nás neprezradil výsledky svojho výskumu. Keďže som sledoval krok za krokom metódy, ktorými vystupoval zvraty tohto komplikovaného prípadu, jedno mi bolo jasné. Holmes predpokladá, že groteskný zločinec sa pokúsi zmocniť aj dvoch ostatných býst, a jedna z nich, ako som sa pamätal, bola v čísviku. Cieľom našej cesty bolo agiste prichytiť ho príčine. A ja som nemohol neobdivovať lesť, za môj priateľ prepašoval do večerníka falošnú stopu, aby v zločincovi vzbudil dojem, že môže beztrestne pokračovať. Neprekvapilo ma, keď Holmes navrhol, aby som si vzal zo sebou revolver. Sám si vzal olovom naplnený polovnícky korbáč, ktorý bol jeho obľúbenou zbraňou. O jedenástej stála pred bránou drožka a tou sme sa zaviezli cez rieku tam drožkár dostal pokyn čakať. Po krátkej chôdzi sme prišli na cestu, kde po oboch bokoch stáli pekné domy, každý vo vlastnej záhrade. Vo svetle pouličnej lampy sme si prečítali na bráne jedného z domov nápis Labornom Villa. Obyvatelia si už zrejme políjali, lebo všade bolo zhasnuté, iba z polkruhového nad vstupnými dverami sa lial rozmazaný kruh svetla na záhradný chodník. Drevený plot, ktorý oddeloval záhradu od cesty, vrhal na vnútornú stranu hustý tieň. A tam sme sa učupili. Obávam sa, že budete dlho čakať, zašepkal Holmes. Môžeme ďakovať osudu, že neprší. Myslím, že ani fajčiť nemôžeme. Za to máme pravdepodobnosť dvek jednej, že nečakáme nadarmo. Ukázalo sa však, že postriežka netrvala dlho a skončila sa veľmi rýchlo a zvláštne. V nasledujúcej chvíli, bez najmenšieho varovania, sa brána otvorila a po cestičke prebehla pružná tmavá postava. Videli sme, ako sa myhla po svetle a zmizla v čiernom tieni domu. Nasledovala dlhá prestávka a potom sme začuli veľmi tiché zavrzganie. Otváral oblok. Vrzganie prestalo a opäť zavládlo dlhé ticho. Chlap sa dobíjal do domu. V izbe sme videli záblesk z lodejskej lampy. Ale zrejme nenašiel, čo hľadal, lebo sme znova videli záblesk cez inú obločnicu. Poďme k tomu otvorenému obloku. Chytíme ho, keď pôjde von, povedal Lestrade. Ale prv, než sme sa mohli pohnúť, chlap sa opäť vynoril. Keď vyšiel von na šerú škvrnu svetla, videli sme, že čo si nesie pod pazuchou. Kradmo sa obzeralo okolo seba. Ticho opustenej ulice v ňom budilo pocit bezpečia. Obrátil sa chrbtom k nám, položil na zem bremeno, v zápetí sa ozval ostrý úder a po ňom štrkotanie. Chlap bol taký zaujatý svojim počínaním, že vôbec nepočul naše kroky, keď sme sa k nemu zakrádali po trávniku. Holmes skočil ako tiger, a už mu bol na chrbte. V zápetí sme ho už držali my s Listrejdom a založili sme mu putá. Keď sme ho obrátili, videl som ohavnú žltkastú tvár, zúrivé črty, zlostný pohľad a vedel som, že sme zaistili človeka z fotografie. Ale Holmes nevenoval pozornosť nášmu väzňovi. Kvočal na prahu a veľmi starostlivo prezeral, čo ten chlap vyniesol z domu. Bola to Napoleonova bysta rozbitá na drobné úlomky. Holmes každý čriepok opatrne obrátil k svetlu, ale ani jeden sa ničím nelíšil od obyčajného odbitého kúska sadry. Práve skončil, keď sa v hale zažali svetlá, otvorili dvere a ukázal sa majiteľ domu. Žoviálna okrúhla postava. Pán Josiah Brown, ak sa nemýlim, opýtal sa Holmes. Áno, prosím. A vy ste ak ste pán Sherlock Holmes. Dostal som list, ktorý ste mi poslali po rýchlom poslovi a spravil som všetko presne tak, ako ste kázali. Zamkli sme znútra všetky dvere a čakali sme, čo bude. No, som veľmi rád, že ste toho lotra chytili. E, dúfam, páni, že pôjdete dnú na malé občerstvenie? Lenže pán Listrade bol už netrpezlivý, aby mal svojho človeka pod zámkom. A tak sme o chvíľku zavolali našu drožku, aby sme sa vedno vrátili. Náš väzeň neprehovoril ani slovo, iba gánil na nás spod strapatých vlasov. Ostali sme dosť dlho na policajnej stanici. A dozvedeli sme sa, že pri prehliadke jeho šiadne našli nič, iba zo pár šilingov a dlhý nôž v púzdre, ktorý mal na rúčke hojné stopy čerstvej krvi. Keď sme sa rozchádzali, Lestrade povedal Uvidíte, že moja teória o mafii sa potvrdí, ale naozaj som vám neobyčajne povďačný, pán Holmes, za odborný spôsob, akým ste ho dolapili. Ale nie je mi to celé jasné, Obávam sa, že je už dosť neskoro na vysvetľovanie, povedal Holmes. Okrem toho ešte ostáva osvetliť zo pár podrobností a ak prídete k nám zajtra o šiestej, vynasnažím sa vám prípad objasniť. Keď sme sa na druhý večer opäť zišli, listrade bol zásobený množstvom informácií o našom väzeňovi. Vysvetlo, že sa volá Bepo, priezvisko neznáme talianskej kolónii to bol veľmi známy na nič hodník. Kedysi bol zručným sochárom, statočne sa živil, ale zišiel na zlé chodníčky a už dva razy bol vo vezení. Raz za drobnú krádež a raz, ako sme už vedeli, za prebodnutie svojho krajana. Anglicky vedel dokonale. Ešte stále nik nevedel, prečo rozbíjal bysty. A on odmietal odpovedať na akúkoľvek otázku v tomto smere, ale policia zistila, že možno tie byšty vlastnými rukami vyrobil, pretože takúto prácu vykonával vo firme Jelder Company. Všetky tieto informácie, veľa z nich sme už poznali, Holmes počúval so zdvorilou pozornosťou, ale ja som jasne videl, že myšlienka mi blúdi niekde inde. Nakoniec sa pohol v kresle a oči mu zažiarili. Niekto zacenkal. O chvíľu sme na schodoch počuli kroky a do izby vošiel starší pán červenej tváre s so osivými bokom bradami. V pravej ruke niesol staromódnu cestovnú tašku a položil ju na stôl. Je tu pán Sherlock Holmes? Môj priateľ sa poklonil a usmiel. Pán Sanderford, ak sa nemýlim, opýtal sa. Áno, prosím... Obávam sa, že som prišiel trochu neskoro, lenže vlaky mali zlé spojenie. Napísali ste mi o obyste, ktorú mám. Áno. Váš list mám tu. Napísali ste, eh, chcel by som kópiu Devenovho Napoleona a ochotný som vám zaplatiť 10 libier za bystu, ktorá je vašim majetkom. Je to tak správne? Prirodzene. Váš list ma veľmi prekvapil, lebo som si nevedel predstaviť, odkiaľ viete, že také čosi mám. Iste vás to prekvapilo, ale dá sa to ľahko vysvetliť. Pán Harding z firmy Harding Brothers povedal, že vám predali poslednú kópiu a dal mi vašu adresu. O, tak to teda bolo. E, povedal vám, čo som za ňu zaplatil? Nie, nepovedal. Mm. Ja som čestný človek, hoci nie veľmi bohatý. Za bystu som dal iba 15 šilingov, prosím. A myslím, že by ste to mali vedieť, kým od vás vezmem 10 libier. Takáto starostlivosť vám určite slúži gucti, pán Sanderford. Ale ja som sám navrhol cenu a mienim na nej trvať. To je od vás veľmi pekné, pán Holmes. Doniesol som bystu so sebou, ako si ma požiadali. Tu je. Otvoril tašku a konečne sme mali na vlastnom stole kompletnú kópiu bysty. Holmes položil na stôl hárok papiera a 10 bankovku. Podpíšte láska o tento doklad pán Sanderford v prítomnosti týchto svetkov. Je to vyhlásenie, že všetky možné práva, ktoré ste kedy mali na bystu, prenášate na mňa. Viete, ja som metodicky založený človek a človek nikdy nevie, čo sa môže stať. Ďakujem vám, pán Sanderford. Tu sú vaše peniaze a želám vám šťastnú cestu. Keď náš návštevník odišiel... Holmesovo počínanie úplne upútalo našu pozornosť. Začal tým, že doniesol čistý biely obrús a rozprestrel ho po stole. Potom do prostred postavil novozískanú bystu. Nakoniec chytil polovnický korbáč a zasadil ostrý úder Napoleonovi na temeno. Socha sa rozbila na kúsky a Holmes sa dychtivo sklonil nad úlomky. O chvíľu s hlasným triumfálnym výkrikom zdvihol čriepok, v ktorom bol ako slivka v pudingu vložený guľatý tmavý predmet. Páni, zvolal, dovolte, aby som vás oznámil so slávnou čiernou borgievskou perlou. Chvíľu sme s Listrejdom sedeli močky a potom sme spontáne začali tlieskať. Holmesovi trochu potemneli bledelíca, a on sa nám poklonil ako majster, ktorý príjima hold obecenstva. V takých chvíľach prestával byť uvažujúcim strojom a prezrádzal svoju ľudskú lásku k obdivu a potlesku. Áno, páni, povedal, je to najslávnejšia perla, aká je dnes na svete. A ja som mal šťastie že som ju súvislou reťazou indukčného uvažovania vystopoval zo spálne princa z kolonny, kde sa stratila, až dovnútra poslednej zo šiestich napoleónových búst, ktoré vyrobila firma Jelder Company. Iste si pamätáte, Listrate, akú senzáciu vzbudilo, keď tento vzácny klenoc zmizol a ako sa ho londýnska polícia márne usilovala nájsť. Aj na mňa sa v tom prípade obrátili, ale nevedel som na vec vrhnúť nejaké svetlo. Podozrenie padlo na kňažninu slúžku, ktorá bola talianského pôvodu a dokázalo sa, že má v Londýne brata, ale nepodarilo sa nám vypátrať, že by boli v spojení. Slúžka sa volala Lucrecia Venucciová a som absolútne presvedčený, že ten Pietro, ktorý bol pred dvoma dňami zavraždený, bol jej brat. Overoval som si dátum v novinových archívoch a zistil som, že Perla zmizla presne dva dní predtým, než zatkli Bepa pre akýsi násilný zločin a zatkli ho v továrni Jaldon Company. Práve vtedy, keď sa vyrábali tieto bysty, Bepo mal Perlu. Možno ju Pietrovi ukradol, možno bol Pietrovým spojencom, možno bol spojkou medzi Pietrom a jeho sestrou. Nám je to jedno, ktoré riešenie je správne. Hlavným faktom je, že mal perlu a v čase, keď ju mal pri sebe, prenasledovala ho polícia. Ušiel do továrne, kde pracoval a vedel, že za pár minút musí nesmierne cenný majetok ukryť. Ináč ho nájdu, keď ho budú prehliadať. Na chodbe sa sušilo 6 sadrových odliadkov Napoleona. Bepo, zručný robotník, v zlomku sekundy spravil jamku vo vlhkom gipse, vložil do nej perlu a niekoľkými pohybmi opäť zakryl otvor. Bol to skvelý úkryt. Nik ju nemohol nájsť. Ale Bepa odsúdili na rok do väzenia. A medzi tým sa jeho šesť býst rozišlo po Londýne. Vôbec nevedel, v ktorej z nich je poklad. To mohol poznať iba tak, že ich rozbil. Keby ich bol len potriasol, ani tak by sa nič nedozvedel, lebo sadra bola vlhká a tak bolo pravdepodobné, že perla sa na ňu prilepí, ako sa v skutočnosti aj stalo. Beppo si nezúfal a pátral s pozoruhodnou vynachádzavosťou a vytrvalosťou. Cez bratanca u Geldera vypátral maloobchodné firmy, ktoré kúpili bysty. Podarilo sa mu nájsť zamestnanie u Morsa Hudsona a tak vysledoval tri z nich. Perly tam nebolo. Potom sa mu podarilo vypátrať, kam sa podeli ostatné tribisty. Prvá bola u Harkera. Tam ho sledoval spoločník, ktorý Bepa obviňoval, že zapatrošil Perlu a v zápase, ktorý vznikol, Bepo ho prepodol. E, ak to bol jeho spoločník, prečo by nosil jeho fotografiu? Opýtal som sa. Aby ho mohol vypátrať, ak by sa potreboval spýtať na ňo niekoho tretieho. To bol jasný dôvod. Po vražde som kalkuloval, že Beppo skôr urýchli, než spomalí svoju činnosť. Obával sa, že polícia objaví jeho tajomstvo a tak sa ponáhľal, aby ho nepredvrhla. Bolo mi zrejme, že niečo hľadá, lebo bystu niesol popri iných domoch, aby ju mohol rozbiť pod lampou. Kalkuloval som, že ak v tej poslednej perle nebola, ostávajú dve bysty. A bolo zrejme, že si pôjde najprv po tú Londýnsku. Varoval som obyvateľov domu, aby sme sa vyhli ďalšej tragédii. Zašli sme ta a dospeli sme k veľmi šťastnému výsledku. V tom čase, pravda, som už určite vedel, že hľadáme Borgiovskú perlu. Meno zavraždeného spájalo jednu udalosť s druhou. Ostávala už len jediná bysta, tá v readingu. A perla musela byť v nej. Kúpil som ju za vašej prítomnosti od majiteľa a tu leží. Chvíľu sme mačky sedeli. No, povedal Lestrade, videl som vás pracovať ozaj v mnohých prípadoch, pán Holmes, ale myslím, že teraz ste sa v skutku zaskveli. Scotlandiarde na vás nežiarujme, neprosím. Sme na vás veľmi hrdí. A ak zajtra prídete, nebude jediného človeka, od najstaršieho inšpektora po najmladšieho policajta, čo by nebol rád, že vám môže podať ruku. Ďakujem vám, povedal Holmes. Ďakujem vám. A keď sa odvrátil, zdalo sa mi, že je tak blízko k dojatiu, ako som ho ešte za roky nášho priateľstva a spolupráce nevidel.